Ideš ty, idem ja? Poď ty. Zlatý. Či ťažšie otázky necháva na mňa. Podľa mňa to, čo oni majú, to sa nedá porovnať s normálnou láskou. Veľa spoločných tém majú, či sú to lietadlá, či je to varenie, či je to proste... A majú si strašne veľa čo povedať a to je dôležité. Otvorila mi dvere, krásne dlhé čierne vlasy. Wow, tak pri tebe bude moc dlho ešte koktať. Tak išli spolu na motorky a z motoriek ich láska, hej, vznikla nakoniec. Dnes slávime ten stupeň lásky, že ste si schopní povedať, budem pri tebe a budem pri tebe vždy. Nemôžem o tom ani moc hovoriť, lebo by som sa asi rozplakal. Bol chorý. Tomo bojoval strašne, Tomo bojoval jak lev. Neviem si predstaviť, čím ona si prechádzala. Veľmi veľa vydrží. Aj v tých najhorších chvíľach je Tomášovi oporou. Plán B my nemáme. Iba plán A. A najviac, čo ma držalo, tak bolo vždy, keď sme si povedali, že milujem ťa, milujem, navždy a najviac. Tuto je to mimo stoličiek. Doteraz som si z toho nič nerobil. Dneska večer som nemohol spať. Doteraz bol medzi pozvanými, už je zrazu ženiť. No. Bol ako prestávok húbiť. Už nie, cesty späť. Sa páči? Miláčenko môj krásny milovaný, teraz nerieš rytmusa, vieš čo ti chýba? A kde máš svadobnú kyticu? Áno, ja ju donesiem do Šenánskeho a podám ti ju potom. A ja teba milujem. Ahoj, papa. Má také zdravé sebavedomie. Tomáš sa zajakáva od 3 rokov. A vždy mali iní s tým problém. Tomáš sám nie. On keď nevedel Malborky si kúpiť, tak si kúpil LM-ky. Lebo tomu išlo lepšie, jak fajčil LM-ky. Tomáš sa vždy si vynašiel a vždycky to mi hovoril, že keď má volakto s tým problém, tak je to jeho problém, nie jeho. Dokopy sa dali v podstate asi tak, že sme plánovali výjazd na Sardíniu a hľadali sme pre Tomáša partnerku na jazdu. A Ivo mi napísal, že čau, chystáme sa na motorkársku dovolenku, napíš kamošovi. No ja chlapovi nebudem písať prvá, však som žena, nie? Potom si ma prekvapil, že ideme na Slovensko. Jak si mi písal, že keď ma uvidí, jak budeš koktať a že ja zase medové motúziky, ďalšie, čo si nevymyslíš? Potom sme sa prvýkrát stretli. Ona sa ma opýtala, dá si kávu? Ja som sa úplne zakoktal. Ona nám pozrela, že ty kokceš. Prvýkrát mi o Tomášovi povedala, že má nového kamaráta na motorku. Ona sa vie zo všetkého tak strašne rýchlo natknúť. Takže to bolo ospevovanie, jaký je úžasný, skvelý a podobne. Tým si ma získal, aký si. Si na mňa dával pozor, si sa o mňa staral a úplne som sa cítila jak princezna. A potom proste, keď sme boli v Chorvátsku, sme si išli úplne Alana Murina, proste na pláži. Do obeda hrala moja muzika, po obede tvoja muzika. Úplne sme sa tak naladili na takú jednu vlnu. Tvoja muzika nehrala, ty si spieval. A vlastne Taliansko sme už mali s tým, že už sme sa ľúbili, ale sme mali, že čo ďalej, lebo teda v našom veku už byť na diaľku vzťah asi nie. A vlastne po Taliansku som všetkým mojim rodine a známym oznámila, že sa za tebou vzťahujem do Nemecka. Tak akože šok to bol pre všetkých, hej. A akože ja sa nemala môj obdiv po pár mesiacoch ísť za chlapcom niekam preč. No tak dcera z prvoty plakala denne, že tak ďaleko ide, no ale lásky sa nerozkáže. Ona dala výpoveď, byt dala do podnajmu, mala sa vlastne už presťahovať do Mnichova a vtedy tá diagnóza prišla.
bol najhorší deň v mojom živote. Úplne si to pamätám. 21.3.3. Hej, my sme boli 3 mesiace spolu a mne bolo tak trošku divne nejak. Asi nikdy v živote nezabudnem, keď nám povedali, a po nemecky som nevedela vtedy ceknúť, ale leukemii som pochopila hneď. Ako ja sa ešte veľmi dobre pamätám vtedy, keď sme sa to ako prvé dozvedeli. Ja ti dodneska viem povedať, kde som bola, s kým som tam bola a čo sa potom udialo. Oni vtedy, keď Tomáša diagnostikovali, ešte neboli dlho spolu. Mňa najviac hnala proste sila, že každý deň sme spolu telefonovali, proste vedel som, že vždycky, keď čo bolo, hneď sme to riešili, alebo proste sme sa porozprávali. Ich stetka boli iba ona za oknom, on za oknom a volali si, hej. 2-3 hodiny si volali, rozprávali sa, ona podporovala jeho, ale aj on ju, hej, ona bola v cudzom svete, bola tam sama. To je presne tento týždeň. Má Tomáš v pondelok 35 rokov a pred 35 rokmi si ho na tomto aute si nás došiel zobrať z porodnice. Áno. A vtedy som sa tak strašne hanbila na Roma, dneska som pyšná. V prvom rade to bola radosť. Keď sa narodil, ako každé dieťa, živé, vymyselné, špekuloval, vymýšľal. Keď bol malý chlapec, došlo za mnou, oci, čo je toto turbo? Ja som mu musel vysvetliť, čo je turbo. Oci, čo je to hydraulika? Ja som mu kreslil hydraulický systém celý, tým, že som ako bývalý mechanik. A vlastne teraz je tým, čím je. A vlastne MAN je myslím, že veľmi významná fabrika, čo vyrába kamióny. A on je vlastne na výstupnej kontrole. Tomáš bol úplne úžasný. On bol pre mňa brutálny, naozaj bojovník. On držal vlastne mňa, ja som mala pocit, že on drží viac mňa, jak ja jeho. On je proste úžasný, silný človek. Od začiatku bol optimista. Máme len plán A, plán B neexistuje. Takže tým, že vieš, že neexistuje plán B, tak urobíš ten plán A a urobíš ho tak dobre, jak len môžeš. Ako dieťa bola môj anielik. Bolo to zlaté, krásne, poslušné dieťa. Monika je, musím povedať, že neskutočne ambiciózne dievča. Taká energická, aj tvorivá, tiež strašne cieľavedomá. Proste perfekcionistka, že potrebuje všetko na 100%. Viem tiež, že je veľmi dobrá, veľmi bojovná, veľmi veľa vydrží. Aj v tých najhorších chvíľach je Tomášovi oporou. Tak ona sa k tomu postavila úplne úžasne. A teda fakt prežívala to s ním naplno. Áno, toto bola tá práva, toto je tá práva, čo si vybral a ja sa z toho strašne teším. Ona má cieľ, ona sa do toho úplne zažere ako pitbull a proste ide si to svojou cestou. Vo mne niečo sa prepulo. Ja som povedala, že ja nedovolím nikomu, aby proste sme my neboli naozaj spolu, šťastní a niekedy naozaj rodina. Ty kokos. Krásna si. Moje krásne. Aj keď to boli ťažké časy, ale dali sme to spolu. Boli, ale dali sme to bravúrne. A teraz si už len užívame. Teším sa na teba a víkend. Teším sa na to, že ťa mám. Oheň, voda a náš príbeh, v ktorom už nikto není sám. Aj keď som na pokraji sníl, viem, že ma vylieči tvoja tvár. Vždy, keď sa večer zabalíme, zrazu mi všetko zmysel dá. Ja keď som si položil otázku, prečo si ťa berem, tak jediné, čo ma napadlo, že koho keď ne teba. Len a len teba. Za to, čo si so mnou dala a necukla si. Oči farbené čokoládou ulovili a vzali ma. Ja viem presne, kedy má byť dámou. Inokedy
sa zase rád, keď ju mám pri sebe ráno, zrazu mi všetko zmysel dá. No co, dali sme to. Aj to, že presne vieš, na čo myslím, keď ťa vidím, baby. Rúže bez osňov už nie sú bežné, hľadám ich na tebe každý večer. Dovolte mi, aby som v tejto chvíli privítal medzi nami už našich novomáželov Moniku a Tomáša. Veľký velikánsky potlesk. Sme nezastaviteľní, až na vrchol a mňa a ty. Nič mi nevadí, keď som mojou baby. Som fakt rada, že tu dneska sedíme, lebo pre mňa tento deň nie je len oslava lásky, ale aj oslava života. A keď vidím, ako sa dneska zabávajú, že určite prídu aj nejaké zlé cesty alebo nejaké zátačky. V podstate ty, keď si ešte Moniku nemal, tak si vyberal iba tie najväčšie serpentíny a tie najlepšie cesty, lebo tie sú pre motorkárov najlepšie. Ale práve teraz bude sa snažiť vybrať cestu rovnú a hlavne takú bezpečnú, aby ste to spolu zvládli. A tie zlé chvíle, keď aj niekedy prídu, čo vždy prídu, tak ste ich prebehli veľmi, veľmi rýchlo a zase sa vrátili naspäť na tú správnu cestu.